A tebe je jedno, ako jaký pomer by tam potom bol? Mne, Či teoreticky aj 90% bez dokladu? 10% na doklad? Bez faktúry bola otázka, ale teda na tej nahrávke sa spomína, teda váš hlas, k ktorému sa hrdo hlásite, spomína, že ak by to šlo, tak 90% bez faktúry a 10 na faktúru? Nie, to sa nespomína, že 90% bez faktúry. Tam hovorím ešte raz, veď celá tá... No veď, ale koľkatýkrát, veď som to povedal už pani Stráňavovej, že my sme mali viacero tém okolo toho otvorených, že či dostanem 50% alebo 75% na ten objem, či dostanem bonus v rámci ešte jedného materiálu, ktorý som dostal, ale dostal som len 50%, nie 75%, či budeme platiť všetko naraz, keď sa to objedná, alebo potom, ako to bude vychádzať a či to ten dátum splatnosti nakoniec bol posunutý, ale bol tlak, že aby sme to ešte pred ním zaplatili a tak ďalej. Čiže to bolo vytrhnuté z kontextu? Čo? No tých 90 a 10%, ktoré sa spomínajú v nahrávke? To je tam tak naskladané a to som sa vám priznal, že ešte som si to ja neprehral, ale sedí to do toho, čo som hovoril, že prišiel pán poslanec Matovič s tým, že niekto bol pýtať bez bločku a ja som povedal, že kto, a on, že to je jedno a tak ďalej.